Všetci cítime, že postupne dostávame pod kontrolu zo zdravotného hľadiska epidémiu v súvislosti s COVID-19, ale vieme veľmi dobre, že táto kríza, pokiaľ ide o ekonomickú oblasť, týmto nekončí. Naopak, vstupujeme do najzložitejšieho obdobia v celej povojnovej histórii v Európe. Preto sme s veľkým napätím očakávali dnešné zverejnenie základného nástroja, ktorým chceme v Európe čeliť tejto ekonomickej výzve a veľmi ťažkým časom, ktoré čakajú Európu a slovenských občanov. Je to bezprecedentné obdobie, pripomeniem len, že v druhom kvartáli tohto roku poklesne európska ekonomika o 15% a do konca roka sa predpokladá pokles o viac ako 7%, a preto riešenie tejto situácie môže byť len spoločné. Východiska musíme hľadať s Európou. Dnešný zverejnený návrh rozpočtu je niečo, čo sme doteraz nepoznali. Považujem to za adekvátnu odpoveď z tohto hľadiska, pretože doterajšia výška rozpočtu Európskej únie, ktorej pracujeme aj teraz, je niečo vyše 1000 miliárd, ale nový návrh sa blíži až k 2000 miliardám, ktoré by mali byť k dispozícii členským štátom Európskej únie na najbližšie 7-ročné obdobie. Chcel by som povedať, že to je, budú tam nielen nové sumy, ktoré sú nepredstaviteľné, ale aj nové nástroje, preto fond obnovy bude poznať kombináciu grantov aj pôžičiek. Návrh pochopiteľne budeme podrobne študovať, ale som hlboko presvedčený o tom, že je to dobrá správa pre Slovensko, pretože zdroje, ktoré budú alokované pre nás, sú podstatne vyššie, ako sme mali doteraz. Pôjde jednak, ako som povedal, o granty, ale tu chcem zdôrazniť jednu vec. Veľká časť z nich bude určená na štrukturálne reformy. Vítame toto rozhodnutie Európskej komisie, pretože táto kríza musí byť aj šancou. Šancou pre modernizáciu krajiny, a preto chceme využiť maximálne to, čo ponúka Európska zelená dohoda a celý program, ktorý sa týka digitalizácie európskeho hospodárstva. Chcem ale v tejto súvislosti povedať, že to je návrh Európskej komisie, čiže sme na začiatku ťažkého procesu negociácií. Toto je východisko, ktoré dnes príde na stôl členských štátov, ale aj z vlastnej skúsenosti viem, ako ťažké sú rokovania v normálnych časoch. Bez takejto krízy, ale o to zložitejšie budú práve teraz. Tá dohoda bude naozaj veľmi ťažká, lebo ide o historický a bezprecedentný krok, s ktorým prichádza Európska komisia, ale celkové nastavenie, to znamená silná spoločná európska odpoveď v podobe dosiaľ nepoznaných zdrojov je dobrým krokom, ktorý chceme urobiť na zvládnutie tejto bezprecedentnej výzvy, ktorá bude mať dopad na ekonomiku a na pracovné miesta, na všetkých občanov vrátane slovenských. Posledná vec, toto sú obrovské šance, ktoré prichádzajú s takýmto balíkom, ale čakajú nás aj obrovské domáce úlohy, ktoré sú s tým spojené, preto za vládu poviem, že urobíme všetko preto, aby tieto zdroje sme naozaj vedeli efektívne využiť. Tento návrh bude do detailu zverejnený dnes popoludní a my sa vlastne od tohto momentu na Ministerstve zahraničných vecí, spolupráci s Ministerstvom financií a potom celá vláda budeme týmto materiálom podrobne zaoberať. Ďakujem pekne. Nemáme otázky. Rokujeme. Zatiaľ najrýchlejšie zareagovala Česká republika, kde už aj dnes občania Česká republika, kde platí rovnaký recipročný režim voči našim občanom, ako sme my zaviedli. Pri týchto štátoch minister vnútra ma ráno informoval o celú vládu, že len v ranných hodinách cez hraničný prechod Šahy prešlo 1000 slovenských občanov do Maďarskej republiky a ako hovorím, majú 48 hodín
na to, aby sa vrátili bez povinnosti ísť naspäť do karantény. Chcem využiť ale tento priestor aj na jeden apel. Je povinnosťou občana mať pri sebe formulár, ktorý potom opečiatkujú policajti a tak sa kontroluje pri návrate, či je dodržaná 48-hodinová lehota. Čiže občania, prosím, keď cestujete, majte pri sebe tento formulár. Nie je to povinnosťou policajtov, je to našou povinnosťou občianskou mať pri sebe takýto doklad, aby sme sa mohli vrátiť. Ostatné krajiny z tých, ktoré už takto reagovali, je to Chorvátsko, čo je akoby ďalšie, stále vyžaduje mať pri sebe 96-hodinový test, ale môžem vás ubezpečiť o tom, že rokujeme so všetkými týmito krajinami a verím, že našim občanom dajú vlastne ten istý komfort, ktorý my ponúkame už dnes Rakúšanom a ďalším krajinám. To znamená, aby na Slovensko mohli prísť na 48 hodín bez testov. Tvrdím, alebo dovolím si odhadnúť, že to je otázka pravdepodobne najbližších dní, kedy sa nám podarí takýto komfort zabezpečiť. Polsko zostáva stále v tej polohe, v ktorej bolo, možno, že je menej flexibilné v tejto veci, ale chcem tu vyjadriť zase aj voči poľskej strane plný rešpekt. Tak ako nás rešpektovali naše reštriktívne opatrenia, rovnako aj ostatné krajiny majú právo prijať si vo vlastnej kompetencii takéto usmernenia. Áno, aj toto je opcia, ale chcem povedať, že nepredbiehajme, pretože pripomeniem, že myslím, že len menej ako pred týždňom sme umožnili 24 hodín, vidíte, že po týždni reagujeme a už je to 48 hodín, ale naozaj je ešte na mieste stále obozretnosť, pretože chceme mať medzi jednotlivými krokmi určitý odstup, aby sme mohli vyhodnotiť, ako sa tie uvoľňujúce opatrenia prejavujú naozaj na epidemiologickej situácii. Považoval by som za predčasné, ak nie nezodpovedné, povedať dnes nejaký fixný dátum, napríklad k polovici júna, že to všetko uvoľníme, lebo medzi tým môže byť naozaj ešte vývoj. Všetko, čo robíme, je komfort, kombinácia komfortu občanov, možnosť cestovať, ale zároveň chrániť zdravie. Súčasná tzv. Obálka ešte v tejto perspektíve, ktorá trvá do konca tohto roku, je niekde v úrovni 16 miliard. Čistá pozícia, to znamená to, čo príde na Slovensko a odrátajúc naše príspevky je 10 miliard. My v tejto chvíli prepočítame, lebo je tam zložitá kombinácia ešte raz grantov a pôžičiek, ale môžem predbežne povedať, že tá alokácia celkové pre Slovensko by mala byť až o 8 miliard vyššia. Ešte jednu otázku, ale budem musieť. V tejto chvíli kladieme dôraz na to, aby mohli občania cestovať individuálne, pretože vlaková doprava, autobusová doprava samozrejme nesie inú mieru rizika, vzhľadom na hustotu.